Môžete vyhrať fľašu moku, ktorého keď sa napijete, tak sa budete cítiť tak, ako keby ste si vypili niečo alkoholové, ale nie je tam ani štipka alkoholu. Musím povedať, že je to veľmi obľúbený nápoj v kaviarni Sedmička. Nikto nechce veriť, keď to prvýkrát ochutná, že to nie je alkohol. Je to Rochester, je to taká tekutina, ktorá chutí, ako keby tam naozaj alkohol bol, ale nie, obsahuje 14% zázvoru a ten tak štípe, ako keby ste si vypili našej slivovice. Dobre, toto, aby ste vedeli, to bol človek, ktorý toto celé vymyslel a ja ho musím poslúchať. Takže, nemáme síce 10 súťažiacich, ja som hovorila o tom Rochestri, takže fľašu Rochestra vyhrá ten, kto bude mať najviac správnych odpovedí. No a o čom to bude? Tieto otázky, jej 10, som vybrala z dubnického nárečového slovníka. Takže aj vy ostatní sa môžete presvedčiť, či viete naozaj po dubnicky. Ideme na to. Ak to je možnosť A, otočíte sem k nám A. Ak si myslíte, že to je B, otočíte sem k nám B. Môžeme začať. Čo znamená po dubnicky slovo vlacháne? Vlacháne. Sú to po A. Dlhé vlasy, alebo sú to po B, valašské orechy. Po A, dlhé vlasy, alebo po B, valašské orechy. Vlacháne. No, sú to dlhé vlasy. Čo to je brauza? Brauza. Brauza môže byť po A, soda bikarbóna, alebo po B, náprsná taška. Brauza je buď A, soda bikarbóna, alebo B, náprsná taška. No, moja mama, keď mi bývalo zle, tak mi vždycky ako prvú pomoc robila brauzu. Je to soda bikarbóna. Ideme na ďalšie. Toto je také slovné spojenie. V Dubnici sa hovorilo, idú ako stojkovci. Idú ako stojkovci. Ktoré je správne? Buď po A. Manželia stojkovci chodili tak, že žena dva kroky za mužom. Alebo po B. Bolo ich počuť na celú dedinu. Idú ako stojkovci. Po A. Manželia chodili tak, že žena dva kroky za mužom, alebo po B, bolo ich počuť na celú dedinu. Správna možnosť A, naozaj. Chodiť ako stojkovci znamená, že manželia nejdu spolu, ale že žena ide dva kroky za mužom. Tak neviem, že či stíhajú porodcovia zaznamenávať správne odpovede. Ideme ďalej. Čo je to putrtaj? Čo vám dajú, ponúknu, keď prídete na návštevu a dajú vám putrtaj. Je to po A rybezľové víno, alebo je to zákusok či koláčik. A rybezľové víno je putrtaj, alebo B zákusok. Správna odpoveď, zákusok B. Putrtaj je teda zákusok. Ideme ďalej. Vypadať jak obšajtník. Vypadáš jak obšajtník. Znamenalo byť vyobliekaný ako pánsky sluha, alebo to znamenalo byť otrhaný a špinavý. A byť obšajtník je vyobliekaný ako pánsky sluha. B možnosť byť otrhaný a špinavý. Vypadať jak obšajtník. Správna odpoveď je B. Byť otrhaný a špinavý. Obšajtník bol po prvej svetovej vojne vraj jediný inžinier v obci a sústavne chodil otrhaný a špinavý.
Keď som bola malá, tak môj strýko mi ho často hovoril, ty môj malý mutek. Nikdy som nevedela, čo mi to hovorí, ale hovoril to s takou láskou, že som si myslela, že to je fajn. Predstavte si, že ja som sa až teraz vo svojich, nepoviem vám koľkých rokov, ale je to veľa, dozvedela, čo mi to vlastne vravel. No ale teda, možno to viete. Čo to je teda mutek? Je to po A škriatok, alebo po B veľký jedák? Mutek je A škriatok, B veľký jedák. Správne je A, áno, je to škriatok. Ideme na ďalšie slovíčko a toto verím, že teda budete vedieť. Ja som totiž to skúšala doma našich, že ktoré slova vedia a toto iba toto bude každý vedieť. Čo znamená piglúvať? Čo znamená piglúvať? Po A, čistiť chliev pre prasiatka, po B, žehliť. A, piglúvať znamená čistiť chliev pre prasiatka, alebo B, piglúvať znamená žehliť. Tak správna odpoveď je žehliť, piglúvať. Predposledné slovíčko máme pred sebou. Kto bol vespusník? Vespusník. Bol to po Ane zbedník, alebo vespusník bol svetobežník a cestovateľ, taký, ktorý bol všade. Vespusník bol A nezbedník, B svetobežník a cestovateľ. Správna odpoveď je A. Vespusník bol nezbedník. Hovorilo sa aj, ty sa správaš vespus sveta. Posledné slovičko, to tiež vraj všetci vedia, neviem, uvidíme. Čo to znamená, keď idete prať šnuptychle? Po A ponožky, alebo po B kapesníky či vreckovky. Prať šnuptychle znamená A ponožky, alebo B kapesníky a vreckovky. Všetci správne. Áno, prať šnuptychle znamená kapesníky a vreckovky. No,